Dobrý deň. V dnešnom videu si vysvetlíme ďalší postup pri tvorbe nášho homepageu alebo stránky alebo návrhu stránky Filozofickej fakulty. Teraz si ideme nastaviť tzv. Grid alebo sieť, podľa ktorej budeme umiestňovať jednotlivé prvky na stránku homepage. Ako má vyzerať grid, si pozrite na stránke alebo v design systéme IDSK. Keď si zapnete stránku, prejdete na položku Základy a princípy a tu na ľavej strane vidíte položku Rozloženie stránky. Na rozložení stránky a responsívne zobrazenie nám design systém hovorí: mriežka slúži na vytvorenie vizuálneho poriadku a usporiadania prvkov v rámci dizajnu. Grid sa skladá z vertikálnych a horizontálnych liniek, ktoré delia dizajn na jednotlivé mriežky, segmenty alebo stĺpce. Prvky sú rozmiestňované na mriežke v rámci definovaných stĺpcov a riadkov, čím sa vytvára jasný vizuálny poriadok a zabezpečuje sa správne rozmiestnenie jednotlivých prvkov v rámci celého dizajnu. A máme tu potom vlastne rozloženie gridu na rôznych typoch zariadení, na mobilných, na tabletoch a na desktopoch. Čiže vidíme, že v prípade desktopov, kde šírka desktopu je 1440 pixelov, musíme vytvoriť 12 stĺpcov, ktoré budú mať šírku 75 pixelov. Takže prepneme sa naspäť do Figmy a ideme si zadefinovať tento grid. Prvú vec, ktorú urobíte, kliknite na názov Homepage, čiže na názov frameu, a na pravej strane v záložke Design, úplne predposledná položka, sa nachádza Layout Grid. Kliknete na plusko, čo nám vlastne pridáva nový Layout Grid. Takže máme tu položku, ako môžeme nastaviť grid. Grid môže byť takáto sieť, alebo to môžu byť stĺpce, ktoré budeme používať, alebo to môžu byť riadky. Štandardne sa využívajú stĺpce, alebo pri následnom kódovaní sa jednotlivé CSS4 riadia podľa stĺpcov. Takže nastavíme columns, čiže stĺpce. Počet bude 12, pretože tak nám hovorí design manuál, 12 stĺpcov. Farbu ponecháte taká, aká je. Typ bude center, čiže nebudeme vlastne naťahovať tie stĺpce na celú šírku plochy, ale dáme položku type center. No a šírka bude 75 pixelov. Opäť to tu máme zadefinované v našom design systéme. Čiže dáme 75. Tak, a teraz sa nám vytvoril grid 12-stĺpcový so šírkou 75 pixelov a medzera medzi jednotlivými pixelami alebo gutter je 20. No, takže teraz máme vlastne vytvorený náš stĺpcový grid a keď si skontrolujete design, tak vidíte, že vlastne aj jednotlivé položky v navigácii od položky fakulta, logo aj v hornej časti, kde je oficiálna stránka Filozofickej fakulty, sú vlastne zarovnané presne v rámci tohto 12-stĺpcového gridu. Takže tí z vás, ktorí máte napríklad urobené to, že v prípade, ako ste navrhovali slider, ste si naposúvali ten text niekde na ľavú stranu, máte ho uložený takto, musíte ho teda dostať dovnútra toho gridu, nesmie presiahnuť túto ľavú hranicu. Takže takýmto spôsobom sme si vytvorili
12-stĺpcový grid našej stránky. Teraz budeme pokračovať v našej práci a ideme si vytvoriť tzv. Archív článkov. Archív článkov je miesto na webovej stránke, kde sa zobrazujú posledné aktuálne články v náhľade buď s obrázkom, nadpisom a nejakým stručným zhrnutím, s tým, že tieto články vlastne predstavujú vstupnú bránu do jednotlivého článku, keď si ho chce čitateľ prečítať. Ako prvú vec si musíme pozrieť, aký komponent budeme potrebovať na tento náš článok. Takže znova si otvoríme Design System IDSK, prejdeme do položky komponenty a v jednotlivých komponentoch musíme nájsť typ komponentu, ktorý nám bude vyhovovať práve pre tento archív. Tento komponent sa volá kartička. Kliknite na ňu a uvidíte v podstate popis tejto funkcie. Primárna funkcia komponentu kartička je vizuálna reprezentácia obsahu článkov alebo podstránok. Čiže my ideme robiť archív článkov, čiže táto kartička nám bude slúžiť presne na to. Prvky, ako sú text a obrázky, by mali byť na kartičke umiestnené spôsobom, ktorý jasne naznačuje ich hierarchiu. Tu máme použitie kartičky, takže kartička je komponent obsahujúci stručný popis, poprípade tag, ale taktiež môže obsahovať obrázok. Áno, v prípade článkov je to veľmi vhodné, lebo ten obrázok nejak ilustruje a robí ten článok zaujímavejší. Slúži ako navigácia na články alebo podstránky. Celá plocha kartičky je klikateľná. To je veľmi dôležité, keďže to znamená, že vlastne používateľ pri kliknutí napríklad na obrázok, nadpis sa môže prekliknúť a bude presmerovaný na konkrétny obsah. Aké varianty dovoluje použiť Design System IDSK? Tak v tomto prípade v položke varianty vidíme, že kartička má dve varianty. Buď je to kartička horizontálna alebo vertikálna. Áno, tu vidíme ich náhľad. Rozhodnutie o tom, či použijeme kartičku horizontálnu alebo vertikálnu, je väčšinou na nás, čiže na dizajneroch, podľa toho, ktorá sa nám hodí napríklad z pohľadu kompozície alebo umiestnenia v rámci gridu. Potom si ďalej pozrieme, aké nastavenie má kartička. Variant kartičky má dva stavy, základný stav a vybraný. V tomto prípade základný stav je ten, kedy na kartičku nebolo kliknuté a vybraný stav je vtedy, keď je kartička označená kliknutím. Áno, vidíme aj v prípade horizontálnej aj vertikálnej verzie. Potom je tu varianta, kde kartička môže byť s obrázkom alebo bez obrázka. Opäť uvidíme dve verzie. V našom prípade budeme vyberať kartičku s obrázkom. Opäť v horizontálnej a vertikálnej verzii. Takže vieme, ktorý komponent budeme využívať. V tomto prípade sa rozhodneme použiť kartičku vertikálnu. Tak, prepneme sa naspäť do Figmy a klikneme si na položku Assets, otvoríme si Design System a nájdeme položku 09 kartička. Áno, klikneme na kartičku a tu vlastne vidíme náhľad, ako vyzerá kartička. Tu je konkrétne 8 variant tej kartičky. V položke Properties, v záložke Typ si môžeme vybrať kartičku horizontálnu alebo vertikálnu. My sme chceli vertikálnu. Vybraný stav ponecháme tak, že nebude ako vybraný stav, bude ako základný stav a bude obsahovať obrázok. Klikneme na tlačítko Insert.
No, teraz vidíte, že sa nám vložila tá kartička na plochu nášho návrhu a je pomerne veľká, takže musíme urobiť teraz jednu vec a to znamená, že musíme tú kartičku alebo respektíve plochu nášho návrhu zväčšiť, tak aby sme tie kartičky proste dostali do nejakej pozície, ktorú potrebujeme. Ne? Takže prepneme sa do záložky File a zatiaľ si tú kartičku zmažeme, čiže stlačíme Backspace a vymažeme ju. A urobíme teraz jednu vec, že si zväčšíme plochu nášho návrhu. Takže kliknite na položku Homepage a na pravej strane v záložke Layout vidíte rozmer nášho layoutu, čiže šírka zostáva zachovaná 1440 pixelov, len budeme zväčšovať výšku nášho layoutu. Tak, aby sme získali dostatočný priestor, tak zatiaľ si dáme výšku layoutu tak, že ju zdvojnásobíme. Môžeme to urobiť tak, že dáme položku krát 2 a dáte Enter a systém vám vypočíta novú výšku vášho layoutu, ktorá v tomto prípade bude 2048 pixelov. Aby sme sa pozreli, ako to vyzerá, dáme si Zoom to Fit alebo Shift a číslo 1 a vidíme, že sa nám plocha nášho návrhu takto krásne zväčšila. No, tu je jedna dôležitá vec. Keď sme si navrhovali header a footer, tak som zdôraznil, že tieto dve položky musia byť tzv. Ako keby prilepené na začiatok a koniec nášho frameu. Pokiaľ prilepené nie sú, nebude sa vám to takto pohybovať. Teraz si vysvetlíme, ako správne určovať pozíciu v rámci kompozície jednotlivých komponentov. Takže demonstrujeme si to na príklade nášho footeru alebo pety. Tak, teraz si ja vrátim rozmer nášho celkového layoutu do pôvodnej pozície. Označím si len footer a na ľavej strane mám položku pozícia. Tu si vlastne regulujem pozíciu daného komponentu. Môžem ho zarovnávať v smere vertikálnom, v smere horizontálnom. Mám tu pozíciu x-ovú, y-ovú a zároveň v tejto dolnej časti máte tzv. Obmedzenia. Vyvoláte ich tak, že kliknite na túto ikonku. Obmedzenia sa týkajú toho, ako má byť komponent umiestnený v rámci layoutu pozícii horizontálnej, čiže teraz máme nastavený center, a v pozícii vertikálnej teraz máme nastavené bottom, to znamená, že vždy je na spodnej strane. Pokiaľ napríklad urobíte to, že v pozícii vertikálnej zadáte položku center, bude sa vám vždy komponent pri zmene veľkosti layoutu snaží umiestniť do centrálnej pozície. Takže ukážeme si to takto. Klikneme na celkový layout, zadáme tam rozmer 2048 a vidíme, že vlastne ako sa nám zväčšil tá plocha nášho layoutu, tak aj ten komponent sa nám drží kvázi v strede, tam sa pričítava nejaká číselná hodnota a nie je umiestnený tam, kde ho potrebujeme. Takže tu je dôležité, aby ten komponent, ktorý máte, čiže napríklad footer, mal v vertikálnej pozícii položku na spodku alebo bottom. A teraz, keď vlastne zväčšíte ten dokument, tak 48, tak sa nám vždy komponent footer bude držať na tej spodnej strane. Pozrieme si, ako to vyzerá v prípade headeru, kde teraz máme tú pozíciu, že stále máte v rámci pozície horizontálnej center a pozície vertikálnej máte top.
A takisto si môžete skontrolovať slider, aj ten, a pokiaľ máte v pozícii inej, takže mal by tam byť pozícia center a pozícia top. Áno, niektorí ste mali ten slider tak mierne poposúvaný, takže treba si to napraviť tak, aby bol v centrálnej pozícii. V tomto prípade sa budú tieto dva komponenty, slider a header, držať vždy hornej strany plochy nášho layoutu. Takže pokračujeme ďalej v našom návrhu. Keďže sme si už prispôsobili layout nášho návrhu novým rozmerom, vracíme sa teraz späť k tomu, že ideme vložiť komponent našej kartičky. Takže prepneme sa do položky Assets a vidíme, že tú kartičku tu máme stále pripravenú. A dáme teda typ vertikálna kartička, vybraný stav základný bude s obrázkom a klikneme na tlačítko Insert Instance. Tak, vloží sa nám kartička, prepneme sa do položky File na ľavej strane a všimneme si jednu dôležitú vec. Tá kartička sa nám vložila mimo plochu nášho frameu, čo je teraz chyba, takže ju uchopíme a vložíme ju pod slider. Teraz už je v rámci nášho frameu, opäť si to skontrolujte tak, že si frame zneviditeľníte a pokiaľ by ste napríklad tú kartičku mali mimo plochy toho frameu, frame si zneviditeľníte, kartičku stále vidíte. Takže kartička musí byť v rámci frameu. Tak, teraz si ideme umiestniť našu kartičku do pozície, kde ju budeme potrebovať. Keďže máme teraz zobrazený náš layout grid, tak si vlastne umiestnime tú kartičku presne na okraj toho layout gridu. Keď stlačíte na klávesnicu Z, tak sa vám zobrazí lupa alebo zooming, aby ste si vedeli lepšie nazoomovať tú kartičku, takže zarovnáme kartičku tak, aby ľavý okraj bol v podstate ľavý okraj prvého stĺpca a vidíte, že tá kartička nám prechádza presne cez 4 stĺpce. Teraz si urobíme kópiu tejto kartičky. Môžeme to robiť takým spôsobom, že stlačíme klávesnicu Alt, kurzor sa nám zmení na dve šipky a ťaháme smerom doprava, zároveň stlačíme klávesnicu Shift, aby sme vždy ťahali v jednom smere. No a keď to takto máme, tak si dáme klávesovú skratku Command D a urobí sa nám tretia kópia. Tak, keď si pozriem a zobrazím teraz celkový náhľad, tak vidím, že mám 3 kartičky, skontrolujem si to v položke Layers, mám tu 3 kartičky a vlastne tieto kartičky mi slúžia na to, že do nich budem vlastne vkladať jednotlivé odkazy na články. Ak si chcem pozrieť, ako vyzerá môj návrh bez gridu, tak idem do položky View a vypnem Layout Grid a uvidím vlastne ten návrh bez toho gridu. Takže my teraz ešte grid budeme potrebovať, tak si to zapneme. Môžem si označiť všetky 3 kartičky, ktoré sme vytvorili a urobíme si ešte jednu kópiu. Posuniem to smerom dole. Tak a teraz vlastne vidíme, vypneme si ten grid, aby sme to videli. Vidíme, že mám vlastne 6 kartičiek. Niekedy doporučujem pre prehľadnosť si tie jednotlivé kartičky očíslovať a to tak, že aby ste vedeli, ktorá kartička je ktorá, čiže táto úplne hore je kartička 01, táto druhá pod tým by mala byť 02, ale jak som teraz v rámci nášho radenia pôjdeme v poriadkoch, čiže toto je 02, táto kartička je 03, táto kartička je číslo 04, táto je
0,5 a posledná je 0,6. Môžete si aj v rámci layersov v tom urobiť poriadok, že si ich zoradíte presne tak, ako majú ísť pod sebou, čiže od jednotky po číslo 6. Áno, budete to mať vyslovene prehľadnejšie. V ďalšej časti prejdeme na editáciu obsahu jednotlivých kartičiek, čiže budeme tam vkladať obrázky a nadpisy a kartičky budeme upravovať. Takže teraz ešte urobíme jednu dôležitú vec, keďže máme takúto skupinu komponentov, môžeme v rámci tých komponentov ich združiť do tzv. Auto layoutu. Je to veľmi dobrá vec, keď napríklad s tými komponentmi začneme pracovať, tak v rámci auto layoutu budú držať stále nejaký spôsob zarovnania v rámci tej kompozície a nerozbijú sa nám. Takže označte teraz šipkou všetkých 6 kartičiek a na pravej strane v položke Design máte Auto Layout a tu vlastne vidíte jednotlivé položky a dáte použiť Auto Layout. Hej. Teraz vidíte, že všetky kartičky sa nám zoskupili do tzv. Frameu a my si tento frame môžeme pomenovať archív článkov. Áno. Píšeme bez diakritiky, aby sme si nespôsobili nejaké zbytočné problémy. Takže máme auto layout, ktorý nám hovorí o tom, že šírka toho auto layoutu je 1122 pixelov, výška je 1044, ale dá sa to fixnúť na presne tento rozmer, alebo sa dá urobiť tzv. Nafúknutie podľa komponentu, čiže my tam dáme položku 1044 a položku hack content. Potom tu máme vlastne ako nám ide layout. V tomto prípade je dôležité, že tu musíme mať zapnutú položku wrap, lebo vlastne tie komponenty sa nám ako keby skladajú. Uvidíte to vlastne na náhľade, ktorý je vľavo. A to skladanie tých komponentov, ten wrap, ide z ľavej strany. Ďalej máme rozmer, ktorý je medzi jednotlivými kartičkami. V tomto prípade je to 21 a to sa nám vypočítalo automaticky. Ďalej máme vzdialenosť medzi riadkami. Tu môžeme variovať, pretože tu môžeme dať napríklad položku 20. Áno, teraz som dal 420, čo je veľa. Dáme 20, takže takto. A keďže máme ten komponent na výšku alebo v tej vertikálnej pozícii flexibilný, tak sa nám to môže meniť. Môžeme tu zadať položku auto, ale v tomto prípade nemáme nad tým nejakým spôsobom dosah alebo nejakým spôsobom to nevieme ovplyvňovať. Tak, potom tu máme ešte položky, kde môžeme meniť nastavenia, ktoré sa týkajú v rámci nejakého usporiadania alebo odsadenia. To znamená, že na krajoch môžeme dávať nejaké odsadenie, ale tu doporučujem dávať nuly. Tam je to jedine o tom, že pokiaľ ten komponent sa v rámci toho gridu nachádza na nejakom špecifickom mieste, kde potrebujeme riešiť tzv. Paddingy. Takže teraz máme hotový auto layout a v ďalšej časti pôjdeme upravovať obsah jednotlivých kartičiek. Teraz budeme pokračovať v naplňaní obsahu jednotlivých kartičiek. To znamená, že potrebujeme nejaké obrázky a nejaké texty.
Doporučujem vám, aby ste si otvorili stránku Filozofickej fakulty, kde si pomôžeme nejakými textami a nejakými obrázkami. Tak, máme tu čas aktuality. Pri návrhu je dobré pracovať s reálnymi textami, aby ste videli, aké obmedzenia nás čakajú. Napríklad na tejto stránke vidíme, že sú tu taktiež použité kartičky na jednotlivé články, s tým, že kartičky majú nadpis a majú nejaký úryvok, ale keďže texty nie sú rovnaké alebo kompaktné, vždy sa nám to mení, napríklad nadpisy sú dvojriadkové alebo trojriadkové, niektoré úryvky sú dlhšie, niektoré kratšie, tak vtedy sa kartičky flexibilne prispôsobujú obsahu a niekedy to nevyzerá príliš dobre. Čiže vtedy treba aj pri tom návrhu troška vedieť pracovať s tým textom, alebo ten copywriter by mal troška prispôsobovať ten text aj tomu vzhľadu, ktorý navrhujeme. Takže urobíte jednoduchú vec, dáte si napríklad stiahnuť obrázok z prvej kartičky, takže práve tlačítko, dáte uložiť obrázok ako, dáte si ho uložiť na disk svojho počítača a ideme pracovať a vytvárať obsah jednotlivých kartičiek. Takže stlačím klávesnicu Z, priblížim si prvú kartičku, na ľavej strane v záložke Layers si otvorím kartičku. Tu je veľmi dobré, že teraz máte to číslovanie, takže viete, ktorá kartička je kde. Kartička sa nám skladá z dvoch častí, z obrázku Image a z Title a Description. Takže najprv si otvoríme Image, klikneme na položku Image a na pravej strane v záložke Fill klikneme na Image a dáme uploadnúť obrázok, ktorý sme si pred chvíľou stiahli. Tak, položke Image dáte príkaz Fill, čiže vyplnenie celého obsahu. Teraz sa prepneme naspäť na stránku Filozofickej fakulty. No a budeme sa snažiť skopírovať text. Nepôjde vám to automaticky, musíte kliknúť na ten článok, otvorí sa vám. Skopírujeme si nadpis, vrátime sa naspäť do Figmy, otvoríme si položku Title, zoberieme nástroj textový a vložíme tam názov nášho článku. Teraz urobíme jednu vec, a to, že description si zneviditeľníme a budeme používať iba takúto skrátenú verziu našich kartičiek. Poslednú vec, ktorú na kartičke urobíte, v záložke Infotext zoberete nástroj na editáciu textu a vymažete všetky tagy, ktoré sú tam. Naša kartička bude teraz vyzerať takto, čiže bude mať obrázok, nadpis a dátum. Teraz vidíte, že sa nám vlastne jednotlivá kartička skrátila, ale keďže sme v časti autolayoutu, tak sa nám to bude prispôsobovať podľa toho, ako sa nám bude meniť obsah jednotlivých kartičiek. Teraz vlastne môžeme dokončiť všetky kartičky. Tak, dokončili sme si jednotlivé kartičky. Ako vidíte, máme vlastne hotové všetky obrázky, nadpisy a ponechali sme dátum. Vyzerá to takýmto nejakým spôsobom. Tu iba malá poznámka k tomu, čo som hovoril v predchádzajúcej časti. Snažte sa pri tom navrhovaní docieliť aspoň to, že v rámci jedného riadku budú tie nadpisy mať rovnaký počet riadkov, čiže buď 2 alebo 3. Vtedy sa nám budú kartičky usporiadavať v
celku rovnomerne a pekne. Ono sa väčšinou to stane hlavne v tom prípade, keď urobíme si teraz ukážku, keď napríklad budete vytvárať počet riadkov, ktoré budú viac alebo menej nesúhlasiť, čiže tu budú napríklad 3, tu sú 2. Vidíte, že tu ten rozdiel medzi veľkosťou tejto prvej a druhej kartičky je proste vidieť a nevyzerá to dobre. V tomto prípade je naozaj o tom, že copywriteri by mali mať nejakú dohodu na tom, aký počet riadkov by sa mal používať na nadpisy, vtedy to treba zadefinovať pomocou typografie na istý rozmer. Tak, keď máme teraz takto hotový archív článkov, tak si ho ešte dokončíme. Klikneme na ľavej strane na archív článkov a pri autolayoute si zapnite položku Hack Content, aby sa vám prispôsobilo tomu rozmeru, lebo keď tu budete mať napríklad nejakú položku takúto, tak bude ten autolayout natiahnutý, tam je voľné miesto, čo je zbytočné, takže ho dajte zúžiť podľa obsahu. No a ešte si urobíme nadpis tejto časti tohto archívu článkov a ten nadpis umiestnime sem do tohto ľavého rohu s tým, že teraz posunieme celý archív článkov v rámci pozície na y-ovej osi na hodnotu 670, aby sa nám to troška oddelilo od toho slideru. Zapneme si layout grid, aby sme videli, kde máme ten priestor. Stlačíme klávesnicu Z, zväčšíme si to a zoberieme si textový nástroj a napíšeme aktuality. Tak, tu je veľmi dôležité, aby sme tie aktuality z pohľadu typografie zadefinovali podľa design systému. Zarovnáme si ten nadpis na ľavý okraj gridu a v položke typografia na pravej strane klikneme a zadáme typografiu presne tak, ako potrebujeme. Tak, keďže toto bude nadpis, ale bude to nadpis, ktorý by mal byť zároveň linkom, čiže pokiaľ niekto na neho klikne, tak sa prepne na všetky články, musíme vyhľadať v časti text style, štýl, ktorý je použitý na linky. Takže prvá položka, ktorú budeme mať, bude web desktop a hľadáme link v najväčšej veľkosti L. Čiže máme tu dve položky, máme tu link L v klasickom normále reze, ale ja použijem štýl textu link L bold, veľkosť 24:36. Tak, takýmto spôsobom sme si teda urobili nadpis aktuality, keďže sme si povedali, že tento text bude linkom a z pohľadu použiteľnosti je dôležité, aby všetky linky, ktoré sa nachádzajú na stránke, mali rovnaký vzhľad. Pozrieme si do IDSK, do design systému, ako vlastne majú vyzerať tie linky. Takže ideme na základy a princípy, dáme si položku typografia, nájdeme si položku hypertextové odkazy a vidíme, že linky sú vždy modré. Takže pozrieme sa, aká modrá by tam mala byť. Vrátime sa naspäť do Figmy. Môžeme si pomôcť tak, že v kartičke alebo v tom archíve článkov, kde máme kartičky, si klikneme na title a pozrieme si, aká je to farba v rámci farebnej knižnice, takže primárny text. Tak, označíme teraz text aktuality, ideme na pravú stranu, položka fill,
Keďže tu máme custom, pretneme sa na libraries a ideme hľadať farbu textu. Tu máme farby textov a nájdeme text primárny. Klikneme na neho a už máme vlastne hotový text, ktorý je linkom a zároveň aj farebne súvisí. Toto vidíte, že je dôležité z pohľadu použiteľnosti a ten design systém, pokiaľ je navrhnutý správne, nám všetky tieto pravidlá definuje. Toto je všetko. V dnešnom videu ste sa dozvedeli, ako si môžete vytvoriť layout grid. V prípade návrhu našej stránky je to 12-stĺpcový layout grid. Potom sme si vysvetlili, ako si vytvorím pomocou komponentu kartičky tzv. Archív článkov. Ten archív článkov sme si spojili pomocou autolayoutu do jedného celku. Naplnili sme jeho obsah, čiže vložili sme fotografie, vložili sme nadpisy a usporiadali kartičky do nejakej kompozície a urobili nejaký hlavný nadpis aktuality, ktorý dodržiava presne pravidlá design systému. Takže po realizovaní tejto časti mi zase odovzdávate svoju prácu cez share link. Nezabudnite pri položke anyone dať príkaz can edit a môžete úlohu číslo 6 odovzdať. Ďakujem pekne za pozornosť.